Ja samozrejme chcem prvom rade poďakovať chalanom, že mi dali vôbec možnosť, teda, aby som mohol dnes vám predniesť to, čo vám prednesiem, pretože táto téma teda o nej sa moc nehovorí, takže si snáď niečo odniesiete z tejto prednášky. Chcem dopredu povedať, že včera, keď som si trénoval túto prednášku, tak pôvodne mal hodinu a pol, takže som to musel dosť okresať, tak buďte pozorní, aby ste všetko počuli a rozumeli, čo poviem. Ale nie, fakt som to tak okresal, aby som povedal to najzákladnejšie a aby ste si z toho fakt niečo odnesli. Takže moja prednáška dnes má názov Ketogénická strava a vplyv na zdravie a športovú výkonnosť. Podtitul je Kam až môžete posunúť svoju metabolickú flexibilitu. Je tu niekto, kto nevie, čo je ketogénická strava? Môžete dvihnúť ruky, pokiaľ neviete. Pokiaľ je tu zopár, takže preto mám samozrejme slajdy, kde to vysvetlím, bude to potrebné. Ja osobne chcem vopred povedať, že som profesionálny športovec, futbalový brankár, hrám za klub FK Dukla Praha, čiže prvú českú lígu, takže to, čo aj uvidíte, čo praktizujem nejakú dobu, tak v podstate využívam vo vrcholovom športe. Mám teda na začiatok pre vás prvú otázku. Je niekto, kto mi povie, koľko máte gramov cukru vo svojej krvi? Máte približne 5 a 7 litrov krvi, dáme priemer 6. Je tu niekto, kto mi vie povedať, koľko gramov cukru v krvi máte? Kto mi to vie povedať, tak dokonca som dnes kúpil Life Food Chocolate 90% čokoláda, 95% čokoláda. Takže odozdám po prednáške, ak mi niekto odpovie. 4,5 môže byť. Kto to povedal? OK. Je to tak približne, keď sa na to pozrieme, keby to vypúšťame z týchto čísel, tak je to asi, keby zoberieme priemer 85 mg na deciliter, tak je to asi tak 5,1 g, keď máte 6 litrov krvi. To je jedna čajová lyžička. To znamená, že v celej vašej krvi koluje len asi jedna čajová lyžička cukru a ani nie dve lyžičky sú už toxické pre vaše telo. To znamená, že keď budete mať približne 7 až 10 g, čiže tá hranica 7,7 mmol, to už sú diabetici, tak sa poškodzujú rôzne neuróny, bunky, proteíny vo vašom tele, je to už toxická hladina. Samozrejme, telo s tým vie nejak narábať, ale z potravín veľmi ľahko dokážeme prijať niekoľkonásobnú dávku cukru. Vidíte, obyčajná snickerska 50 g a 6 krát viac cukru, než koluje vo vašej krvi. Rýžové zdravé chlebičky 16 krát viac, jeden chlebiček v podstate vám to zabezpečí. Takže ľahko zo stravy získame veľké množstvo cukru. Preto je otázka, že či ľudské telo potrebuje prijímať vôbec nejak cukor zo stravy. Čo myslíte, potrebuje? Viem niekto povedať názov nejakého esenciálneho sacharidu? Máme esenciálne tuky, esenciálne bielkoviny. Je nejaký esenciálny sacharid? Nájde sa tu niekto, kto mi to povie? Dám opäť čokoládu. Dobrý názor, ale tento čokoláda nebude, pretože síce je pravda, že glukóza je dôležité palivo, ale nie, dostaneme sa k tomu. Ľudské telo potrebuje približne, keď teraz napríklad ráno vstanete, poviete si, dnes budem sedieť, pracovať, tak asi vaše telo potrebuje 200 g cukru, čiže glukózy, potrebuje ho pre mozog, nervovú sústavu, potrebuje ho pre červené krvinky hlavne, pretože tie nemajú mitochondrie, potrebuje ho pre obličky, dreň obličej, semeníky a ďalšie šošovka, rohovka, očná sietnica a niektoré také malé orgániky. A je tu niekto, kto mi aspoň ešte povie, koľko za deň spotrebuje mozog glukózy, keď mu dávame? Je niekto? Mozog váži len 2% hmotnosti ľudského tela, ale spotrebuje až 20% energetických potrieb, takže vie niekto z hlavy rýchlo vypočítať. Za to opäť dám čokoládu. Mám dve noty, poslednú. Vie niekto? Denne? Nie. Z tých 200 g mozog spotrebuje 120 až 150 g denne. Takže mozog je veľký žrút glukózy, keď mu dávame, alebo vôbec veľký žrút energie a potrebuje neustále fungovať. Červené krvinky asi 30 až 40 g, ale tie si vyrábajú z laktátu, jak sa laktát fermentuje, bez prístupu kyslíka a ostatné tieto spomenuté malé množstvo. Samozrejme, keď cvičíte, tak biele svalové vlákna a vo veľkom množstve ju budú spotrebovať. Ale keby sedíte celý deň, to asi 200 g. Napriek tomu, ľudské telo nemá fyziologickú potrebu pre konzumáciu sacharidov. To znamená, že slečna, keď povedal, že glukóza, je to síce pravda, že mozog spaluje glukózu, iné orgány spalujú, ale len keď im dáte. V skutočnosti ľudské telo nenájdete žiadne štúdie alebo nikde v učebnici, že ani učebnica biochemie, že by ľudské telo potrebovalo prijímať glukózu zo stravy, napriek tomu, že ju potrebuje. Prečo to tak je? Ako potom vlastne nakrmíme svoj mozog, keď mu nebudeme dávať túto glukózu? A odpoveď je jednoduchá. Ľudské telo si dokáže glukózu vyrobiť hoci kedy v podstate potrebné množstvo procese tzv. glukoneogenézy. To
To je proces, že keď sa glukóza tvorí keby na novo, neogenéza, a tvorí sa práve z rušivých materiálov, ktoré môžu byť napríklad aminokyseliny, to znamená vaše svaly, alebo aminokyseliny zo stravy, je to laktát, pyruvát, tak sa spomenul červené krvinky, glycerol, ten sa uvoľňuje práve keď spalujeme tuky, a je tam acetón, acetón je druh ketónu, čo je v podstate nejakým spôsobom nedávne štúdie prišli s tým, že teda aj keby z tukov sa dokáže vytvoriť glukóza cez acetón. Táto glukóneogenéza prebieha primárne v pečení a v obličkách a tie vlastne, keď vyrábajú glukózu, tak ju potom vylučujú do krvného obehu a je využitá následne tkanivami. Keby si náhodou nejedli niekoľko dní, čo sa napríklad našim predkom stávalo v podstate dosť často, že nemali prístup k jedlu a nemali prístup k sacharidom pred napríklad milión rokov dozadu, tak potreba ľudského tela v takomto stave, alebo teda keď nekonzumujete sacharidy, tak sa znižuje na asi 80 až 130 gramov denne. Samozrejme to záleží od vašeho výdaja, ale v hladovke, keď si budete testovali asi v hladovke, ktorá trvala 5 až 6 týždňov, tak je to asi 80 gramov denne, koľko teda pečenia a obličky spolu vyrobia. Môžete tam vidieť, že po drobnom hľadovania mozog už spotrebuje asi 100 gramov glukózy a 50 gramov ketónov a po 40 dňoch hľadovania je to 40 gramov glukózy, 100 gramov ketónov. Ketóny sa vlastne stávajú vtedy hlavným palivom pre mozog, takže keď vám nejakí odborníci tvrdia, že potrebujeme prijímať sacharidy, aby sme mali palivo pre mozog a že je to hlavné palivo pre mozog, tak im môžete teraz povedať, že to nie je pravda a dokonca im povedzte, že keby ste zobrali mozgové bunky a skúmali ich v skúmavke, tak oni budú preferovať ketóny pred glukózou a dokonca budú preferovať laktát pred glukózou. Tuto môžete vidieť práve, to štúdie niekoľko 10 ročí stará, že ketóny vlastne 2/3 až nejakých 60 až 75% zabezpečujú vlastne energetických potreb mozgu v hladovke, ale platí to aj na ketogenickej strave. Tuto ukazujem graf, veľmi zaujímavý, že čo vlastne sa stane, keď váš mozog šliape na ketónoch. Je to štúdia publikovaná v 80. roku doktorom Cahillom, ten urobil tieto prvé objavy, ten skúmal ľudí, ktorí boli teda v hladovke 5 až 6 týždňov. A týmto ľuďom 24 hodín vstrekovali pomaličky inzulín, aby sa im znižovala hladina cukru v krvi, že kam sa až dostanú. A títo ľudia dosiahli hladinu až 25 mg na deciliter, čo je asi 1,3 millimolu, čo pokiaľ máte v tejto téme prehľad, tak viete, že hladina cukru v krvi, kedy by ste padli do komy, v tom lepšom prípade, a v tom horšom by ste tu už neboli, by ste umreli. A napriek tomu títo ľudia boli absolútne neurologicky funkční, nemali žiadny problém a fungovali. Takže keď to mozog šľape na ketónoch, tak jednoducho potreba po glukóze je veľmi minimálna a telo si dokáže vyrobiť podľa potreby. Ako sa tvoria ketóny a vlastne aké ketóny poznáme? Ketóny vznikajú primárne v pečení a pečeň vlastne ako spaluje tuky a pečeň miluje spalovať tuky, či už podkožné alebo zo stravy, tak vytvára ketóny, je to v podstate vedľajší produkt tukového metabolizmu. Pečeň následne vylučuje tieto ketóny do krvného obehu a tie sú následne využité tkanivami, ako som spomenul hlavne mozog, ale je tam napríklad prvé dni hlavne napríklad aj svaly. A ďalej tam je napríklad obličky, tam môže byť červené bunky, srdce a iné orgány. Po pár dňoch v hladovke alebo na ketogenickej strave väčšinou už svaly prechádzajú na spalovanie tukov a ketóny sú vlastne ušetrené hlavne pre potreby mozgu. Poznáme tri hlavné druhy ketónov. Acetoacetát, to je prvý ketón, ktorý sa vytvára. Následne enzymaticky pomocou enzymov sa z neho dokáže vytvoriť beta-hydroxybutyrát. A z acetoacetátu sa bez pomoci enzymu dokáže vytvoriť tretí ketón, a to je acetón, ktorý som teda už spomenul. Tuto vidíte teda graf z tých hladoviek, tam je od 0 do 40 dní, čo boli ľudia v hladovke. Acetoacetát v podstate stúpol až do nejakého 15. dňa, potom sa ustalil, voľné vlastné kyseliny takisto stúpli do 10. dňa, ustalili sa, glukóza klesla a beta-hydroxybutyrát rapidne klesol už po nejakých 10 dňoch a dosiahol hladiny až 5 mmol na liter. A preto sa hovorí, že beta-hydroxybutyrát je hlavný ketón, pretože ho býva väčšinou najviac, ale ja by som skôr povedal, že acetoacetát je hlavný, pretože beta-hydroxybutyrát je ketón, ktorý ako keby čaká v krvi na to, kedy bude potrebný, a keď nejaké bunky potrebujú napríklad mozog, energiu. A keď sa to stane, tak mozgové bunky vlastne vstrebu tento beta-hydroxybutyrát a ten sa ešte v bunkách musí premeniť naspäť na acetoacetát a ten sa ďalej vlastne postupne premení na bunkovú energiu ATP. Takže acetoacetát považujem ja osobne za hlavný ketón. Tu môžete vidieť, že ketóza je v skutočnosti prirodzený stav. My sa v podstate v ketóze nie priamo rodíme, ale aj tehotné ženy už majú zvýšené hladiny ketónov, pretože dieťatko teda potrebuje, jak rastie, tú energiu a ketóny veľmi ľahko dokážu prechádzať cez placentu. A deti, keď sa narodia, tak v prvých dňoch, práve preto, že aj materské mlieko má veľa tukov a že majú obrovskú potrebu, vlastne oni majú veľkú hlavu, že si viete predstaviť malé dieťa, obrovská hlava, malé telo a takéto dieťa potrebuje väčšinou 60-70%
jeho energetických potrieb spotrebuje vlastne mozog, takže potrebuje veľa energie pre mozog a tým, že tej glukózy nie je veľa ani úplne v tom materskom mlieku, tak väčšinou 2 až 3 mmol na liter dokáže dieťa dosiahnuť vlastne prvý rok po narodení. Ketóny v skutočnosti už boli pred niekoľkými miliardami rokov a viaceré jednobunkovce vlastne využívajú ketóny ako palivo alebo ako zásobu paliva, takže je to nejakým spôsobom evolučný mechanizmus. Aký je rozdiel medzi nízkosacharidovou stravou a ketogénickou stravou? Mnohí z vás možno konzumujú nízkosacharidovú stravu, to znamená, že konzumujú možno 150 až 200 gramov sacharidov denne. Ich príjem sacharidov je poviem príklad po 30% alebo okolo 25%. Ale pokiaľ chcete ísť na vyšší level dosiahnuť ketogénickú stravu, aby teda vaša pečeň produkovala dostatok ketónov a tie následne boli využité mozgom, tak musíte ísť ešte nižšie. U väčšiny ľudí je to ten limit asi tak 50 gramov sacharidov denne, nerátam vlákninu, ale u mnohých ľudí je to po 30 gramov denne, to znamená, že žiadna rýža, zemiaky, cestoviny, múka, nič podobné, jednoducho musia výrazne obmedziť príjem sacharidov, niečo príjmu z mliečnych výrobkov, niečo zo zeleniny, ovocie tiež tam minimálne, samozrejme záleží to na výdaji, keď extrémne ste cvičili, teraz išli si 4 hodiny zabehať, tak by ste mohli možno 150 gramov zjesť denne a boli by ste v ketóze, ale za bežných okolností tak 50 až 40 gramov max. Samozrejme potrebujeme znižiť aj príjem bielkovín, pretože pokiaľ neviete, tak zo 100 gramov skonzumovaných bielkovín vzniká tak v priemere asi 56 gramov glukózy. To znamená, že keď to budete preháňať s bielkovinami, je sa ľahko premieňa na glukózu, plus stimulujú inzulín a to vlastne bráni tvorbe ketónov. Takže to aj často dnes za začiatku robilo problém sa dostať do nejakej hlbšej ketózy. Takže ďalej teda, čo je to vlastne nutričná ketóza a kedy nastáva? Nutričná ketóza je definovaná doktorom Finim, keď máte hladinu beta-hydroxybutyrátu v krvi medzi 0,5 až 4 mmol na liter. Ja osobne môžem povedať, že mám okolo 0,5, neviem dosávať vysokú hladinu beta-hydroxybutyrátu a z nejakých pocitov, ale viem, že som v ketóze a je to pravdepodobne tým, že moje telo ich vie výborne spalovať, takže keby neostal ten beta-hydroxybutyrát v krvi nejak nadbytočne, kde vlastne nie je využitý. Naopak, ak sme si spomenuli, keď ste hladovke dlhodobé, tak tie hladiny môžu vystúpiť až na 5, približne 7 mmol na liter. Ale možno ste už o ketóze počuli predtým, počuli už jeho termín ketoacidóza? Určite ste počuli, možno to podáva váš lekár, alebo dokonca to čítal, myslím, doktora Bukovského a iných odborníkov, že je to veľmi vlastne celkou ketóza, že je nebezpečný stav a ketogénická strava, pretože vám to môže ohroziť život. A je pravda, že diabetici, je to niekto diabetik typu 1? Poznáte niekto, asi poznáte určite ako diabetika typu 1, tak oni keby si, no keď samozrejme je to aj preto, že konzumujú do sacharidov, ale keby si nepichali inzulín, tak tie ketóny by sa vedeli šplhať na 10 a viac milimolov na liter a tým, že ketóny sú kyslé zlúčeniny, tak by mohlo dojsť vlastne k poklesu pH a títo ľudia umierali v minulosti, keď ešte nebol inzulín, tak mnohí ľudia takto umírali kvôli tomu. Ale nutričná ketóza nemôže nastať u zdravého človeka, pretože keď máte hladinu ketónov v krvi približne 5 až 7, tak už vlastne sám pankreas začne vyučovať inzulín, aby znížil tvorbu ketónov, aby nenastala ketoacidóza, takže zdravý človek sa toho báť nemusí. V nutričnej ketóze čo konzumovať? Keď ste v nutričnej ketóze, tak v podstate máte samozrejme výber obmedzený, ale napriek tomu je tam, myslím si, že mnoho delikátnych jedál, keď si pozriete ten obrázok, je tam nejaká vyšľahaná smotana, je tam nejaké tučné syry, je tam tučné mäsa, ryby, je tam aj to zeleniny. A aj keď to teraz na obrázku je až tak neznázornené, je tam olivový olej, kokosový olej, v podstate tam môže byť nejaká kvalitná slanina, klobáska, vajíčka, mascarpone a proste je to extrémne vysokotučná strava, 80% a viac. Čo je dôležité povedať nutričnej ketóze, že adaptačná fáza na ňu trvá 2 až 4 týždne prvotná. To znamená, že keď idete teraz sa rozhodnúť, že tak idete to vyskúšať, tak prvé 2 až 4 týždne sa budete cítiť hrozne, budete mať možno zápchu, pokiaľ nebudete mať správne informácie, budete unavení, nebude vám to myslieť a budete mať znížené nejaké kognitívne funkcie. Keď však prekonáte týchto prvých 2 až 4 týždne, tak vám garantujem, že toho pocitu, keď váš mozog šlape na ketónov, sa nebudete chcieť vzdať, pretože zažijete takú ostrú koncentráciu a neustálú energiu, že jednoducho musíte sa vyskúšať na seba, aby ste pochopili, o čom hovorím. Možno si teraz hovoríte, že dobre, ale prečo by som to robil, alebo robila? Možno na mňa pozeráte, že je dobre tým Magor, ale čo odo mňa chceš, prečo by som sa takto obmedzoval, všade naokolo mám sacharidy, či už rafinované, alebo keď teda uvedomujem si ich riziko, tak nejaké kvalitnejšie, celozrnné a chcem ich jednoducho konzumovať, na čo by som sa tak obmedzoval. Ja vám dám dva také asi hlavné dôvody, a keď nie je ketogénická strava síce nevyhnutná, ale tieto dva dôvody pre mnohých ľudí možno budú silným nejakým, že ich to posunie k tomu, spúšťačom.
Na začiatku, čo si musíte uvedomiť, ľudské telo má také dve hlavné zásoby paliva. Určite viete, že glykogén, ak slečna tiež spomínala, alebo tuky. Avšak glykogén, ľudská pečeň dokáže uskladniť asi 80 až 120 gramov glykogénu, ktorá môže byť vylúčená do krvi a môže byť využitá mozgom a inými tkanivami na teda tvorbu energie. Svaly obsahujú síce oveľa menej glykogénu, keď prepočte na kilogramy, ale celkovo tým, že svalov máme, poviem príklad okolo bežných človek 30 možno kilogramov živej váhy, tak uloží tam povedzme 300 až 500 gramov glykogénu, ženy, útlejšie ženy možno len 200 gramov. Takže spolu dáme tomu, že to je nejakých 500 gramov glykogénu v celom ľudskom tele, čo keď dáme krát 4 kalorickú hodnotu glukózy, tak je asi 2000 kcal dokážeme uskladniť vo svojom tele. To je v podstate dosť málo, pretože asi za deň sa to minie. Čo sa týka pečňového glykogénu a čo sa týka svalového glykogénu, tak keď si budete zabehať nejakým takým lepším tempom, tak za 60 až 90 minút to už mať nebudete vo svaloch. Čo je však problém glykogénu v svaloch, svaly neobsahujú tzv. Enzym glukóza 6-fosfatáza, čiže oni nedokážu ten glykogén vlastne vylúčiť do krvného obehu, aby napríklad mozog ho mohol využiť ako palivo. To znamená, že mozog je odkázaný len na glukózu, ktorá je vylúčená z pečene, ktorá je v podstate tá zásoba je menšia, než mozog potrebuje za celý deň. Naopak tuky, keď sa pozrieme, tak len ja mám asi 7 kg tuku, čo je 63 000 kcal. Bežný človek, 80 kg muž, čo má 15% tuku, má na sebe 108 000, skoro 110 000 kcal, čo je 55 krát väčšia zásoba energie. To je možno síce na prvý pohľad teda pekné a myslíte si, že máte prístup k tomuto palivu, ale to nemusí byť pravda. Je tu niekto, kto by chcel tankovať glykogénovú nádrž? Po týchto údajoch, ktoré som vám teraz povedal, kto by chcel sa spoliehať na 2000 kcal proti nejakým tým 50 až 100 000 kcal. Ja si myslím, že logicky nikto nie je taký blázon, aby sa chcel na ne spoliehať. Takže keď budete konzumovať príliš veľa glukózy, príliš veľa sacharidov, tak jednoducho sa na ne budete spoliehať. Budete sa na ne spoliehať náš mozog a takisto iné tkanivá. Možno mnohí z vás zažívajú pravidelne následky, hlad, nejaký pokles energie, keď zažívajú asi hypoglykemiu a iné nejaké príznaky ľahko príbrajú na hmotnosti. Toto všetko sú príznaky tzv. Metabolickej neflexibility alebo metabolickej negramotnosti, čo je termín, ktorý teda Vlado Zlatoš vám nevymyslel. Metabolická negramotnosť. A keď teda budete šlapať na glukóze, čo je veľmi neefektívne palivo, tak je dosť možné, že budete takto metabolicky neflexibilní. Možno niektorí z vás už čítali môj včerajší článok, čo som pridal na blog o metabolickej flexibilite, tak tam ste sa mohli dozvedieť nejaké informácie. Na obrázku vidíte určitú škálu, že vlastne naľavo je tá najmenšia metabolická flexibilita, to znamená metabolická negramotnosť, napravo je tá najväčšia metabolická flexibilita. To znamená, že na tej ľavej strane máme chronické ochorenia, cukrovku typu 2, metabolický syndrom, inzulínovú rezistenciu, obezitu, postupne tam je, že sme aspoň štíhli, aj keď nie všetci štíhli ľudia sú metabolicky gramotní, potom je tam nejaká, poviem príklad, aktivita, že aktívni ľudia majú vyššiu metabolickú flexibilitu a samozrejme vrcholový športovci majú väčšinou najvyššiu metabolickú flexibilitu. Metabolická negramotnosť vlastne by sa dala charakterizovať ako metabolická negramotnosť tukom a metabolická negramotnosť glukóze. To druhé sa dá, môžeme dať medzi to rovná sa, je inzulínová rezistencia, ktorá vieme dnes, že je spojená s rozvojom prakticky každého chronického ochorenia. Ale zistilo sa, že inzulínová rezistencia pravdepodobne len dôsledok niečoho vyššieho a nie je priamo príčina týchto ochorení. A to, čo je príčina, je práve metabolická negramotnosť tukom. A to sú narušené mitochondrie. Mitochondrie sú, nachádzajú sa v podstate vo väčšine našich buniek a oni dokážu vlastne zobrať kyslík, dokážu zobrať určité partíky, ktoré vznikajú z metabolizmu glukózy alebo tukov, prípadne ketónov a oni spolu s kyslíkom ich vlastne premieňajú na energiu, vytvárajú, mitochondria sa vytvára energia. Bunková energia ATP, adenosín trifosfát. Čiže bez mitochondrií by sme boli obyčajné bunkovce, ktoré by sa spoliehali stále len na glukózu, anaeróbny vlastne metabolizmus glukózy, bez prístupu kyslíka. A mimochodom týmto sa vyznačujú rakovinové bunky, že majú poškodené mitochondrie a vedia iba vlastne glukózu fermentovať a tak vytvárať palivo, takže nedokážu využívať kyslík na tvorbu energie. To znamená, že zdravé mitochondrie sú vlastne, keď máme zdravé mitochondrie, tak dokážeme spalovať viac tukov. Keď dokážeme spalovať viac tukov, tak sme metabolicky flexibilní a keď sme metabolicky flexibilní, tak sme zdraví. Medzi všetkými týmito 6 pojmami vlastne, teda všetkými tými pojmami, čo sú tam určené, rovná sa v podstate jedno znamená druhé, to znamená zdravé mitochondrie znamenajú trvalé zdravie. A tu je prvý dôvod, teda prečo by ste to mohli robiť. Je to preto, že ketogénická strava zvyšuje našu metabolickú flexibilitu a obnovuje zdravie. Pokiaľ by ste nevedeli, že to tak je, a mysleli si, že musí byť blázon na základe toho, čo som vám ukázal, čo sa konzumuje,
pri ketogenickej strave, koľko tukov, cholesterolu, nasýtených tukov a podobne, tak bohužiaľ nemám teraz čas vám ukázať všetky grafy, štatistiky a rôzne nejaké tabulky z vedeckých štúdií, možno na budúcej nejakej prednáške, ale to, čo vám teraz ukážem, môžete veriť, že ketogenická strava sa používa, je to vedecky potvrdené, používa sa pri liečbe viacerých ochorení, kde ich buď zmierňuje, alebo nejakým spôsobom zráti, alebo až úplne vylieči. Je tam veľké množstvo ochorení, tu môžete vidieť samozrejme bežne obezita, oveľa rýchlejšie chudnutie oproti vysokosacharidovej a nízkotučnej strave, aj pri rovnakom príjme kalórií. Cukrovka, srdcovo-cievne ochorenia, rôzne akné, kožné ochorenia, je tam Parkinsonova choroba, Alzheimerová choroba, autizmus, epilepsia, to už od 1920 myslím, že sa epilepsia liečila ketogenickou stravou, dokonca Hippokrates už pred 400 rokov pred Kristom vedeli, že pomocou hladovky sa vlastne odstraňujú nejakým spôsobom záchvaty, zmierňujú sa záchvaty. Palenia záhy, rôzne tráviace problémy, vaječníkový syndrom, ženy možno vedia, skleróza multiplex, amyotrofická laterálna skleróza ALS, to je to, čo sa ľudia oblievali tým kýblom, to bežalo po internete, tak ketogenická strava určite viac pomáha ten kýbel s vodou. Tukové ochorenie, alkoholové tukové ochorenie, pečenie a rôzne iné ochorenia jednoducho pomáha ketogenická strava nejakým spôsobom zrátiť alebo vyliečiť. Prečo to tak je úplne jednoduché, pokiaľ pochopíte metabolizmus ketónov a ako na telo vplývajú. A preto je ten rozdiel medzi nízkosacharidovou a ketogenickou stravou, že keď spalujete tú keto, ste super aj pre vaše zdravie a asi budete zdraví, ale pokiaľ máte nejaký zdravotný problém a chcete ho vyliečiť, tak potrebujete jednoducho, aby vaše telo, mozog a iné nejaké orgány dokázali spalovať ketóny. A keď ich spalujú, tak sa stáva zo pár vecí, a ich celkom dosť. A stáva sa napríklad to, že vo vašom tele sa tvorí menej zápalov. Keď sa spalujú ketóny, tak vzniká menej tzv. ROS, reaktívnych druhov kyslíka. To sú tzv. Voľné radikály, možno poznáte pod názvom voľné radikály, spojené so starnutím, ochoreniami a podobne. Tie vlastne ničia naše bunky, naše gény, DNA a spôsobujú teda tiež nové ochorenia. Keď sa spalujú ketóny, vzniká menej týchto voľných radikálov. A nielenže ich vzniká menej, ale ľudské telo ešte aktivuje svoj antioxidačný systém, antioxidačnú obranu. Jedna nedávna štúdia zistila, že ketóny inhibujú, to znamená spomalujú určitý enzym v tele, ktorý vlastne znižuje oxidatívny stres. A čo je zaujímavé, asi každá veľká farmaceutická firma má vlastné laboratórium, aby vlastne našla inhibitor spomalovač tohto enzymu. A keď ho nájdu, tak by to mal byť trhák, mali by nám zarobiť obrovské miliardy, ale vy ho vďaka ketónom a ketogenickej strave môžete mať zadarmo, musíte za nič platiť. Jak som spomenul, ketóny lepšie majú pre mozog, neustále koncentrácia. Ketóny práve zvyšujú mitochondriálnu výkonnosť, to znamená, že funkcia mitochondrií sa zvyšuje. Menej sa narúšajú bunkové membrány, čo opäť súvisí vlastne s nejakým lepším zdravím. Vidíte tam pomalšie starnutie, proste ketogenická strava napodobňuje účinky hladovania a zníženého príjmu kalórií, čo je preukázané, že tieto veci predĺžujú život, spomalujú starnutie. Lepšie hojenie ráno, keď testovali napríklad, myslím, že myši s rakovinou alebo takýmito problémami, tak keď šlape vlastne mozog na ketónoch, tak lepšie sa krv dokáže dostať do tých poškodených miest, kde vlastne doniesie potrebný kyslík alebo potrebné proste látky a rýchlejšie sa hoja rány. Taktiež nie je náhoda, že Alzheimerová a Parkinsonová choroba sa rýchlo nejak zrátia alebo zlepší sa stav týchto pacientov práve keď sú na ketogenickej strave. A to je práve tým, že ketóny slúžia nielen ako palivo, oni slúžia vlastne aj ako materiál pre syntézu nových alebo opravu poškodených neurónov mozgu. To znamená, že máte mozog, ktorý je hlavne zložený z tukov a cholesterolu a ketóny dokážu slúžiť ako vlastne palivo pre ich syntézu, čiže vytvárajú sa nové neuróny. Samozrejme zvýšená citlivosť na inzulín, to je vlastne vďaka tomu, že sa zvýši mitochondriálna výkonnosť. Takže ketóny majú obrovské, ešte som nespomenul, srdce. Keď srdce bolo testované proti glukóze, tak, keď to bolo v skúmavke, ale tak o 28% bolo výkonnejšie. A nie je to náhoda, pretože tam ešte jedna posledná vec, ktorú som nespomenul. Pri spalovaní ketónov dostávate oveľa viac energie, spomenutého ATP, za menej kyslíka. To znamená, že keď budete mať rovnaký prístup k kyslíku s ketónom, vytvoríte najviac energie. A preto vlastne ketóny už dneska využíva, syntetické ketóny využíva US Navy SEALs, čiže americkí ako vojaci potápači, pretože dostali záchvaty práve keď sa ponorali s takým novým prístrojom, čo nespôsobuje, nevytvára bublinky a nevedeli pri zákoni, že pomáhalo ani lieky na epilepsiu a zabrali aj syntetické ketóny. To isté športovci, ktorí vo vyšších nadmorských výškach športujú, tak si pochváľujú, že vlastne keď mozog šlape na ketóny, tak nevadí, že proste v tej nadmorskej výške je menej kyslíka a oni sú plne funkční. A teraz ďalšia otázka, kam vlastne môžete teda vďaka ketogenickej strave posunúť svoju metabolizmu flexibilitu
ktorá testovala 300 zdravých osôb, trénovaných a netrénovaných, a trénovala sa ich schopnosť spalovať tuky pri cvičení, pri fyzickej záťaži. Zistili, že približne medzi 50, 55 do 60% VO2 max pri tejto intenzite spalovali najviac tukov. A bol tam samozrejme rozdiel medzi jednotlivcami, ale ten nejaký maximum bol asi 1 gram tuku za minútu, čo je 60 gramov tuku za hodinu. Bežne to však bolo okolo teda asi tá polovica, čiže 0,5 gramu za minútu a 30 gramov za hodinu. A toto sa v podstate uvádza aj v nejakých učebniciach fyziológie, to dodnes zaužívané. Na svete však existujú ľudia ako Jeff Volek, s ktorým mám tu čest byť v osobnej e-mailovej komunikácii, teda nie osobnej e-mailovej, a doktor Stephen Feeney, ktorí už v minulosti v posledných 10 ročiach urobili množstvo štúdií o ketogénskej strave, sú to v podstate takí guruovia ketogénskej nízkosacharidovej výživy vo svete, napísali niekoľko bestsellerov. Oni v podstate celú kariéru venujú štúdiu metabolizmu tukov. A práve tieto dve osoby urobili nedávno štúdiu, tzv. FASTER štúdiu, ktorá sa ešte stále spracovala, pretože je dlhý proces toho spracovania všetkých biopsií a vôbec to musí prejsť nejakým tým procesom, takže do konca tohto roka by už mali byť prvé manuskripta, prvé rukopisy a asi v lete by mali byť publikovaná. Niektoré však údaje už teda sú vonku z prednášok Jeffa Voleka, ktoré môžete nájsť na internete. Ja som si ukradol nejaké slajdy, priznám sa. Táto vlastne štúdia porovnávala 10 a 10, čiže spolu 20 ultravytrvalcov, rôznych Ironmanov, triatlonistov, rôznych proste, čo behávajú ultramaratóny. A 10 z nich konzumovalo vysokosacharidovú stravu, 10 z nich konzumovalo vysokotučnú stravu. Tam vidíte presne tie pomery 47 gramov denne, jedna skupina, 64 gramov druhá skupina, s tým, že túto stravu museli konzumovať aspoň 6 mesiacov. Takže boli dostatočne adaptovaní na tukový a ketonový metabolizmus. Tu vidíte rozdiel v spalovaní tukov, červená krivka sú bestie na nízkosacharidovej strave, modrá na vysokosacharidovej strave, červená na vysokotučnej strave. A vidíte to obrovský rozdiel medzi schopnosťou spalovať tuky pri intenzite cvičenia medzi jednotlivými skupinami. Tuto je graf z hlavného testu trojhodinový beh na páse pri intenzite 65% VO2 max. Môžete vidieť, že jedna skupina spalovala asi 50% tukov, 50% sacharidov, tá druhá skupina na nízkosacharidovej strave ketogénskej dokázala spalovať asi 90% tukov počas tohto behu v priemere. Tuto je porovnanie práve s tou štúdiou Michel Venables. Vidíte ten rozdiel, že tieto vlastne bestie dokázali spalovať niekde až možno medzi 1,5 až 1,8 až do 2 gramy tuku za minútu, čo je asi 90 až 120 gramov tuku za hodinu. Takže to je v podstate asi dvakrát viac, než je uvádzané v učebniciach fyziológie a preto by tieto učebnice by mali byť už prepísané. Aj keď takéto poznatky už boli v 83. publikované, stále tie učebnice neboli prepísané. Ďalšia teda otázka je, čo z toho vlastne budete mať, kedy teda chcete ako športovec využiť tú ketogénskú stravu, pretože vieme dobre, že športovcom je odporúčaná vysokosacharidová strava, aby sa neustále vodovali sacharidmi. Tu môžete si pozrieť, aké sú vlastne výhody tejto adaptácie pre športovcov. Viac energie, to už bolo spomenuté, menšia tvorba vlastne zápalov, čiže rýchlejšia regenerácia, je to neobmedzené palivo všeobecne pre mozog, pre svaly, žiadne tráviace problémy, čo často majú, ak ste tu mnohí, ak behávate nejaké ultramaratóny, tak určite viete, že často počas nejakého dlhého behu maratónu alebo ultramaratónu nastáva tráviace problémy, rôzne hnačky, zvracanie po konzumácii sacharidov a podobne, toto nenastáva po keto adaptácii. Rýchlejšie takisto zhodenie tukov, športovci samozrejme rýchlejšie schudnú a mnohí profi športovci to potrebujú, aby sa dostali teda, ja osobne tiež v Praha, keď mi presiahnem už tú hodnotu, tak to mám za 1500 korún, takže musím si strážiť. A nižšia tvorba laktátu, šetrenie svalovej hmoty, pretože keď oni majú antikatabolický účinok, to znamená, že oni chránia vlastne tým, že sú v krvi a mozog ich využíva, tak sa nemusí rozkladať vaša svalová hmota, aby vznikla glukóza, ktorá by slúžila mozgu ako palivo. Športovci často, ktorí fungujú na glukóze, narážajú na stenu pri dlhých ultravytrvalostných pretekoch, to znamená, že sa im minie pečeňový alebo svalový glykogén a jednoducho nemôžu ďalej pokračovať. Toto nenastáva pri ketoadaptácii, kedy váš mozog má neustály vlastne prísun energie, takisto vaše svaly podobne tukov. Menšie poškodenie črevných buniek a rôzne iné výhody, takže ketoadaptácia pre športovcov prináša skutočne veľa výhod a dokonca keby váš výkon sa nemá nejak zvýšiť, že bude rovnaký, tak už na toto šetrenie zdravia má význam, aby ste to vyskúšali. Na záver teda by som ešte povedal, ako uplynulo 6 mesiacov, plus 2 mesiace, spolu 8 mesiacov tento rok v nutričnej ketóze majú zdravie a výkonnosť. Ja osobne som bol v nutričnej ketóze 2 mesiace, január, február a v podstate zajtra to bude presne 6 mesiacov, čo som opäť v nutričnej ketóze. 18. júna som znova
nie som a čo môžem povedať je to, že som takisto pocítil účinky keto adaptácie, to znamená, že rýchlejšia regenerácia a v podstate aj pri nejakých náročných tréningoch, aj anaerobných ako futbalovej bránke, nemám problém to zvládnuť, tým, že som samozrejme sa adaptoval na túto stravu. Čiže minimálna potreba po doplňaní paliva, často trénujem nálačno po dlhých hodinách hľadovania. Jak som spomenul na začiatku, ten pocit tej ostro-koncentrovanej mysle, ja keď napríklad pracujem, tak dokážem ráno vstať, nehovorím, že to je úplne zdravé, ale dokážem ráno vstať a celý deň pracovať, v podstate bez nejakej prestávky, ja sa možno akorát tak vyčúram, niečo sa idem nájsť, ale jednoducho nemusím prestať žiadne poklesy energie, proste fungujem koncentrovane od rána do večera. Čiže viac energie, ľahšie chudnutie, taktiež ja sa mi po rokoch od detstva, čo som trpel exémami, tak sa mi vrátili práve, ak som ukončil ketogénskú stravu v marci. A bolo zaujímavé, že nič mi nepomáhalo, vedel som, že to je do veľkej sacharidov a zlepku, lebo vylučené ledko mi to vždy zmiernilo. Ale jak som išiel do ketózy, tak už po nejakých 4 dňoch, čo som to trápil mesiace, tak po 4 dňoch zrazu tie ruky boli veľmi pekné, do partična boli čisté, takže aj takýto problém s exémami som si vyriešil. A nedávno som takisto asi niečo vyše 2 týždne dozadu som na Pražskej Karlovej univerzite absolvoval určité metabolické testy, bežal som na pase s maskou. A podarilo sa mi bežať 60 minút, keďže náš fyzioterapeut v klube tam pracuje, tak som svojím spôsobom si mohol určiť, čo chcem. Takže som 60 minút bežal pri rýchlosti 12 km za hodinu a čo je u mňa asi 80% VO2 max. Som bežal na pase. Viem, že nie som žiadny vytrvalec, mám VO2 max asi 59 ml na kilogram za minútu, takže pokiaľ si niekto je tu nejaký vytrvalec, čo beha maratóny a iné preteky, tak vie, že som nie na tom až tak extrémne dobre, ale ani najhoršie. Počas tohto behu som mal priemerný 169 kg za minútu, čiže bola to veľká záťaž na moje telo. Mal som respiračný kvocient, ktorý teda meral to, koľko tukov a sacharidov spalujete, som mal priemerný 0,79, to znamená, že 70% tukov som spaloval počas tohto hodinového behu. Musím sa priznať, že sa mi veľmi dobre bežalo, dokázal som dýchať nosom až do brucha, aj napriek tej maske, ktorá trocha zavadzia. Dokázal som spalovať až 151 g tuku za hodinu, čo znamená, že to je opäť číslo niekoľkonásobne vyššie než uvádzané učebnice fyziológie. Okrem tohto samozrejme teraz vykonám určité testy, ktoré už teda som včera dal na blog, jeden článok a ďalší deň budem dávať. Testujem svoju metabolickú flexibilitu a jeden ešte teda, aby som nepreskočil, tuto je graf z tohto behu. Modrý hore je energetický výdaj, ktorý bol skoro 1200 kcal za hodinu. Zelená krivka môžete vidieť je spalovanie tukov v percentách, červená krivka spodná spalovanie tukov v sacharidoch. Toto môj nedávny 11.12. som si bol zabehať, 3-hodinový beh na lačno, 25 hodín som hľadoval a 3 hodiny som potom bežal len na vode a solíku. Behal som teda vyše 3 hodiny, zabehol som skoro 30 km, premena rýchlosť skoro 10 km za hodinu, spravil som skoro 4000 kcal. Bolo to tempo, ktoré bol takmer tiež nejaký 80% VO2 max. Podľa výpočtov z testera, keď tie musia byť úplne presne, mohol to byť asi tak 70 až 75% VO2 max odhadujem, ale opäť sa mi bežalo celkom slušne, okrem toho, že som bežal po betóne, že čo bola záťaž na kĺby a kolena, tak ako pohľadu palív alebo energie pre mozog som mal neustále dostatok paliva. Čo je zaujímavé po dobehaní tohto behu, meral som si samozrejme pred a po ketóny v krvi a glukózu. Tak mal som, neviem, si dávame glukóza v krvi, glukózu som mal na začiatku 4,2 mmol na liter, čo je dosť nízka hodnota, a po dobehaní som mal 3 mmol na liter, čo nechcem povedať, že ešte raz nikto nebol v kome, ale je to hodnota, kde raz som mal, keď som nebol v nutričnej ketóze 3,3 alebo 3,6 po dotestovaní jedného jedla. A teraz sa miluje, jednoducho vtedy telo, ak je hypoglykemia, potrebuje sa rýchlo využiť adrenalín, kortizol, iné hormóny, aby sa zvýšila hladina cukru v krvi, aby teda bola energia pre mozog a iné tkaniva, takže a ja som bol úplne neurologicky funkčný a cítil som sa dobre, pretože môj mozog šlapal na ketónoch. Čo by ste si teda mali odniesť z tejto prednášky? Určite som v tejto prednáške nepovedal ani zďaleka všetko, čo by som chcel, pretože je to veľa čo povedať, ale určite je dôležité, aby ste si odniesli to, že teda mozog primárne nechce využívať glukózu, ale primárne palivo sú ketóny, tie má veľa radšej, a že mozog dokáže teda má aj alternatívne palivo, nielen glukózu, ale aj ketóny. Takisto dúfam, že ste zrozumiteľne pochopili, čo to je vlastne ketogénska strava je, čo je to nutričná ketóza, ako sa do nej dostať, koľko môžu mať sacharidov a iné veci. Taktiež častočne, čo je to metabolická flexibilita a že vlastne vďaka ketogénskej strave vy môžete posunúť vyššie, a takisto pokiaľ možno máte nejaký zdravotný problém alebo teda chcete svoju nejakú výkonnosť možno ešte zvýšiť alebo teda aspoň ušetriť to svoje telo, tak tá ketogénska strava vám môže priniesť nejaké výhody.
Ďalšie informácie môžete nájsť či už na mojom blogu www.martinchudy.blogspot.sk alebo na hlavovej stránke Vlada Zlatoša, určite ho poznáte a čítate. Možno my teda viete, spolu pripravujeme jednu knihu, ktorá by mala byť v najbližších mesiacoch. Ja v podstate píšem od januára tohto roku, čiže už skoro rok ju píšem. Už má vyše 300 až 4 strán, samozrejme bude ešte nejak okresaná, ale na druhej strane tam ešte veľa strán sa pridá, to znamená, že táto téma je skutočne rozsiahla, že nemohol som napríklad 400 strán hodnotných informácií zhrnúť do 40 minút, ale v knihe už neskôr tie informácie nájdete, tak budeme vás na našich stránkach informovať, ako to pokračuje, keď bude vydaná. Možno aj poznáte môj Facebook, prevezmite kontrolu nad svojím zdravím, tam takisto nájdete informácie o tom, teda, jak sa vyvíja, či už metabolická flexibilita alebo práca na knihe. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že ste si niečo odnesli z tejto prednášky a verím, že sa ešte v budúcnosti stretneme a budem vám môcť zdieľať nejaké hodnotné informácie.